piatok 9. júla sa na Dubravskom miestnom úrade na Žatevnej ulici stáčal med. Mestská časť totiž nedávno v záhrade úradu zriadila 5 úľov, ku ktorým ešte pribudol 6. Projekt vznikol v spolupráci s neziskovou organizáciou Živica a Dubravka je vôbec prvou miestnou samosprávou v Bratislave, ktorá sa rozhodla aj takýmto spôsobom zlepšovať životné prostredie v obci. Tak Dubravka je výnimočná tým, že je to ako keby prvá samospráva, ktorá pristúpila vlastne do projektu Mestské včely, čiže rozumie aj tomu, že na čo vlastne chce naša organizácia tým poukázať. A je to prvá samospráva zároveň, ktorá má aj včelstvo vlastne vo vlastnej záhrade. Čiže Dubravka začala vlastne striedavo kosiť alebo mozaikovo, čiže nechala dostatok potravy pre opeľovače a zároveň ukazuje vlastne verejnosti a ostatným, že ako sa to dá robiť. Záhrada Dubravského úradu vraj splňa ideálne podmienky na život včiel v spoločenstvách. Tak ideálne podmienky spočívajú v tom, aby bol hlavne dostatok potravy. Nielen pre včelu medonosnú, ale pre všetky opeľovače. To vieme zabezpečiť v mestách úplne jednoducho, tým, že vlastne budeme zodpovedne pristupovať k manažmentu verejnej zelene, nebudeme vlastne všetko kosiť naraz, môžeme nechávať nejaké dizajnové prvky, nejaké pásy, kruhy na miesta, kde sa to hodí, kde to má zmysel. Ak si niekto myslel, že včely produkujú med pre človeka a človek si ho môže zobrať všetok, bol na omyle. Včielka vlastne za ten rok nanosí nejaké zásoby a teda ak my chceme tej včele, ak zhodnotíme, že má tých zásob dostatok, tak si vlastne môžeme zobrať s takým dovolením vnútorným vlastne tej včele zásoby. Lebo tá včela vlastne tie zásoby potrebuje aj pre seba, čiže s rozumnou mierou. Keď berieme med, tak s rozumnou mierou, že netreba len zobrať všetko, ale tak, aby sme boli aj my spokojní aj včeli.